Konferencia má prínos tak pre nás ako prednášajúci a určite pre účastníkov konferencie. Vidím ho v dvoch rovinách. Tá prvá je tá, že účastníci z miest a obcí zo samosprávy sa dozvedia o najnovších aplikáciách, riešeniach, možných trendoch a môžu sa k ním vyjadrovať. A tá druhá, tá je zase pre nás, že získavame spätnú väzbu na to, ako sa im jednotlivé aplikácie páčia, čo by bolo treba riešiť a akým spôsobom a prečo. A vyjadrujú sa aj k projektom, ktoré sme už realizovali alebo práve realizujeme. Takže myslím si, že konferencia má naozaj multiplikačný efekt, a to jednak odborný, ale jednak aj ten taký strategický s pohľadom do budúcnosti vizionársky.